Prečo sú novšie filmy z ruskej franšízy horšie ako prvý a druhý ruský park? V dnešnom videu si vysvetlíme tzv. Crichtonov efekt, teda aký dopad mal a stále má Michael Crichton na ruské filmy. Tak sa pohodlne usadte a ideme na to. Na úvod si skrátke povieme, kto to vlastne ten Michael Crichton je. Michael Crichton bol americký spisovateľ, scenárista a režisér. Nás však budú zaujímať knihy Jurský park a Strátený svet Jurský park, ktoré napísal a neskôr boli aj sfilmované. Universal aj Spielberg dali a stále dávajú Crichtonovi obrovskú poctu. Samozrejme, zaslúži si ju. Bez neho by zrejme nič také geniálne ani nevzniklo. To, čo napísal, sa nedá poprieť a je za mňa neprekonateľné. Podielal sa na písaní scenára pre Jurský park a taktiež Strátený svet slúžil ako predloha pre Koepa na napísanie scenára pre Strátený svet. Spolupráca s Crichtonom prinášala svoje ovocie, avšak keď Universal a Spielberg ukončili s Crichtonom spoluprácu ohľadom ďalších ruských filmov, kvalita aj originalita išla okamžite rapidným spôsobom nadol. Môžete si povedať, že Strátený svet už nebol tak dobrý a netromfol Jurský park, ale aj napriek tomu sa pokladá za jedno z najlepších pokračovaní, ktoré iné veľké franšízy nedokázali urobiť. Áno, Jurský svet dokázal kasovo zarobiť najviac zo všetkých filmov a taktiež mal druhé najlepšie hodnotenie od kritikov, ale napriek tomu sa nepriblížil až takým pozitívnym ohlasom ako prvý Jurský park. Universal si síce dal vyše 10 rokov pauzu od natáčania jurských filmov a potom ten hype bol očakávaný, keďže ľudia priam žíznili po nich. Dnes je situácia úplne diametrálne odlišná. Jurský svet znovuzrodenie sľuboval veľký reštart série. Čiastočne sa tak aj stalo, avšak nie tak úplne. Ďalšie diely neponúkajú nič nové a už vôbec nič originálne. Za každým sa ide na ostrov, kde však pred cestou musí niekto prehovoriť postavy, aby sa ani vôbec vydali. Čas výnimke, teda ak bereme v potaz, že ten film mal hlavu a petu. Crichton vdýchol do prvých dvoch dielov originalitu a nehral sa vôbec na nejakú nostalgiu. A tu sa dostávame ku kameňu úrazu celého videa. Tvorcovia, scenáristi, ktorí už nevedia, čo by tam dali do nových filmov, zabrnkajú fanúšikom na stranu s nostalgiou a dúfajú, že sa tak vykúpia. Nehovorím, že je to úplne zlé, ale nadvláda bola toho plná jak No skrátka bola toho prepchatá. Iné filmy tiež nie sú výnimkou. Neustále dajú poctu Spielbergovi, Crichtonovi a v neposlednom rade prvému Jurskému parku. Môžeme to vidieť všade. Od filmov cez merch, Lego, hračky a mnoho ďalšieho. Táto franšíza sa od Jurského sveta nikam veľmi radikálne neposunula a preto sa pýtam, je naozaj čas na veľký reštart a niekoľkoročnú pauzu pre Jurskú franšízu?